Hodovať sa dá nielen pri dobrom jedle, ale aj pri dobrej knihe. Presvedčili sa o tom aj návštevníci knižných hodov v Seredi. Svetom fantázie ich previedli študenti obchodnej akadémie. Pred 10 rokmi prišla s myšlienkou založiť knižné hody učiteľka obchodnej akadémie Mária Kamenská. Odvtedy už pretieklo veľa vody, no podujatie má svojich priaznivcov a fanúšikov dodnes. A nie len to, okrem múzy majú aj svoj rekord. Dokonca sme počas našich 10 rokov knižných hodov organizovali aj dve veľké akcie, živé reťaze. Pokúsili sme sa o zápis do knihy rekordov a skutočne sme aj dvakrát naša škola obchodná akadémia zapísaná do slovenskej knihy rekordov. Od roku 2009 je symbolom podujatia Múza knižných hodov, ktorú tomuto podujatiu venovali žiaci a pedagógovia základnej umeleckej školy Jana Fischera Kvetoňa zo Serede. Jubilejný 10. ročník dostal názov Živá knižnica. Okrem bohatého sprievodného programu mali študenti pripravené aj tematické prezentácie. Každý účastník, ktorý absolvuje 9 altánkov, tak môže si vypočuť prezentáciu nejakej zaujímavej knihy. No a výber bol naozaj pestrý. V našom stánku prezentujeme Dom stráni. A môžu sa tu dozvedieť vlastne obsah tohto diela. Máme pripravenú knihu od Harryho Pottera. Je to vlastne myšlienka, že starší študenti učia mladších žiakov. Každý, kto sa zapojil, dostal záložku do knihy a účastnícky lístok, ktorý bol zaradený do losovania o pekné ceny. Páči sa nám tu, prišli sme so škôlkármi, rôzne aktivity sú tu, všetko možné skúšajú, čo sa dá, takže sme spokojní, páči sa nám to. Dostali nejaké omalovanky, vymalujeme si škôlke a ešte môžeme aj pre škôlku niečo vyhrať. No a keďže k poriadnej oslave patrí aj torta a gratulácie, nič z toho tam nemohlo chýbať. Chcem im popriať veľa aktívnych, tvorivých pedagógov, veľa zanietených študentov. My im prajeme len to všetko najlepšie, aby sa im darilo a vždycky budú mať podporu z našej strany. Aby ľudia čítali, čítanie je v živote človeka dôležité. Jednoducho zošľachtuje dušu. Zo Serede pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.